No a ako sme na tom s bezpečnosťou na železnici a vo vlakoch, to už je otázka na autora predchádzajúcej reportáže. Oto Váhovský je teraz s nami v štúdiu o to, ako sú chránení vlakvedúci a cestujúci vo vlakoch. Dobrý večer. Jednoduchá odpoveď na toto neexistuje, no konflikty môžu byť najmä na krajnom západe a východe krajiny bežnou súčasťou cestovania. Koľko ich bolo a o aké incidenty najčastejšie ide? Tak na to sme sa opýtali národného dopravcu. Za posledných 5 rokov počet incidentov stúpa, čo je spôsobené aj tým, že ľudia začali po covide viac cestovať, kým v roku 2019 to bolo niečo cez 800 zaznamenaných problémov. V minulom roku to bolo vyše 1100, no a ku koncu apríla je ich už vyše 300. Najčastejšou príčinou konfliktov je najmä cestovanie bez lístka a následné doťahovačky. Problémom sú aj verbálne a dokonca fyzické útoky na vlakový personál. Menej závažnými sú napríklad špinavé toalety či fajčenie na toaletách vo vlakoch. Často sa to končí aj zásahom polície, buď železničnej alebo štátnej. V nočných vlakoch si národný dopravca prenajíma SBS-ku. V modernejších súpravách sú kamerové systémy, ktoré nepretržite sledujú správanie cestujúcich.